Zvolebnieva sa, konflikty sú na dennom poriadku, potrebujeme niečo, čo všetkých posadí na zadok. Niečo, čo naozaj nikto nebude čakať, a tak tu máme 13. dôchodok. Sekera sociálnej poisťovne je skoro 3 miliardy eur a my ideme rozdávať ľuďom peniaze? To naozaj? Prečo? Pretože finančná gramotnosť aj na najvyšších miestach je na bode mrazu. Výdavky dôchodkového systému za posledných 5 rokov percentuálne stúpli dvakrát viac ako jeho príjmy. V preklade? Sociálna poisťovňa aktuálne nevyberie toľko peňazí, koľko potrebuje na vyplácanie. Dotujeme ju už dnes každý jeden z nás zo svojich peňazí. No a čo urobí štát? 13. dôchodok. Nespoliehaj sa na tento štát. Vyrieš si svoj dôchodok a zabezpeč si svoju budúcnosť bez toho, aby si sa musela spoliehať na štát. Ak nevieš, ako to urobiť, stačí, ak nám napíšeš. Ukážeme ti, aké máš možnosti a pomôžeme ti vybrať pre teba tú najlepšiu cestu. Daj nás sledovať, napíš do komentára dôchodok a my sa ti ozveme.